Serus, kamarát. Čo budeme dneska točiť? No, tak dneska to... Nevidím na nejaké extrémne točenia. Po včerajšom sparingu. Ako dneska ráno som sa zobudil a mám pocit, že mám natiahnuté trieslo, takže... Takže to vidím tak, že... Aj tak som chcel dneska ráno len taký ľahší tréning, takže... A few moments later... Ja sa zahrajem v rámci nejakého tieňového a dám si nejaký stretching. Takže Vládko, povedz nám nejaké info k zápasu. Tak, veľa informácií ešte nemám, ale teda dátum je jasný, 27.2.2021, Oktagon Brno. Takže pravidlá Muay Thai v malých rukaviciach, to čo som v podstate celý život robil, tak v tom bude aj zápas. Supera ešte nemám, stále čakám na meno. Už jedno bol nejaký Angličan, ktorý to ale potom nakoniec nezobral, takže uvidíme, koho donesie Oktagon. Ja sa samozrejme teším, snažím sa na to pripraviť, aby teda aj diváci MMA a hlavne diváci Oktagonu videli starého Grófa Drákulu v plnej sile. Drákula v akcii. Hop.
Dve. Druhé. Dve. To isté, hop. Bojle, to je on, hej. Hop, hop. Boha, už do začiatku. Tu ako dýcham, tak to hore dole. Ako prebieha príprava, či aj chudneš a s tým chudnutím, teda, či máš nejakú dietu? Nejakú dietu nemám, ale troška som pozmenil svoj jedálniček a celkovo som troška zaujal iný prístup celkovo k tej filozofii, tým bojovým umeniam. Takže za tie v podstate 3 týždne, ako to robím, sa cítim skvelo. A aj váha mi troška padla nižšie, ako som si troška upravil tú stravu a teda snažím sa jesť tak troška aj rozumom, nielen na čo som mal vždy chuť. Guláš, pivo. No a váha v podstate, ja som teraz v poslednú dobu chodil aj tú 80-ku, ale zistil som, že to není váha pre mňa. Ja mám normálne 79 kg a to nemusím ani chudnúť, takže troška keď sa obmedzím, tak moja normálna váha je okolo tých 7,7, 7,6. Myslím si, že úplne v pohode by som dokázal spraviť aj 7,5. Kebyže je nejaká ponuka na zápas, takže zhruba v tejto váhe sa budem držať okolo tých 7,5, 7,6, 7,7. Takže uvidíme, aké meno tam príde a v akej váhe to bude. Oj. Oj! Vrani, že odletíš. Že ak už desím. Oj! A ten sa zrazu zodvihol a začal utekať. No. Oj, oj. Poď, poď. Čo sa zmenilo od posledného zápasu? Či už v príprave, alebo v živote? No tak, zmenilo sa znova dosť vecí. V podstate hlavne mám ďalší prírastok, druhého syna. Takže nová kopec radosti, aj starosti. No a tak troška som si dal potom tak voľnejšie obdobie, hlavne po tom zápase nevydarenom. Aj keď to obdobie bolo naozaj vtedy náročné, málo kto vedel vtedy, v podstate ja som tam prišiel o maminu, takže bola to fakt taká trápenie, by som povedal, aj v tom zápase potom. No a
čo sa také zmenilo, tak to hlavne teda narodenie toho syna, ako nejaké extrémne zmeny sa asi neudiali v tom mojom živote, ale tak snažíme sa posúvať bojový šport stále dopredu, či už je to teda MMA, alebo hlavne ten tajský box. Riešiš aj nejakú taktiku, alebo sa spoliehaš skôr na svoje dlhoročné skúsenosti z ringu? Tak ono, skúsenosti sú určite super. U mňa je hlavne dôležité mať nastavenú hlavu, myseľ na ten zápas. Myslím si, že tými skúsenostiami budem vedieť, čo tam mám robiť za tých 20 rokov a pomaly 100 zápasov, takže tam si myslím, že budem silný. Takže hlavne nastaviť tú hlavu a tak samozrejme aj taktiku riešime, len momentálne ešte není čo riešiť, keďže super není, takže ale pripravujem sa klasicky ako na každý zápas, v podstate sparingy, nejaké lapy, vrecia, taká klasika, dá sa povedať. Bomba! Octagon Underground, tešte sa! Poď ešte jedno.